Ahojte. Serus. Dneska si dáme tréning noh, ukážeme vám pár základných cvikov, chyby, ktoré sa pri cvičení robia. Kedy sa nadýchnuť, kedy vydýchnuť, aká je správna technika, čo máte pri tom precitovať, takže poďme na to. Ideme na to. Prvý cvik si ukážeme, budú to zákopy. Karin, ukáž nám. V tomto cviku je dôležité držať stabilný chrbát a snažiť sa nezdvíhať bambu. Precitujeme to cez hamstringy, zadnú časť stehien. Keď stvihneme stehna, zapájame aj túto spodnú časť. Ďalší základný cvik je trep. Dominika, ukáž. No, sleduj, jak to robí ona. To znamená, dole sa nadýchne, hore sa vydýchne, dá si polohu takú, aby zatlačila do pety, vyrovná chrbát. Hej. A povalí čo najnižšie rozsah, aby bol dobrý, aby sa poriadne precítilo to, čo majú, to znamená hamstringy, zadok. A čo je dôležité, neprenáša váhu na kolena, pretože kolena ešte si budeme potrebovať, takže tie si chránime a je to práve pri tej pete, takže toto sú drepy. Ďalší cvik, ktorý si ukážeme, budú výpady. Karin, ukáž nám. Pri výpadoch je veľmi dôležité si zobrať primeranú váhu. Človek si musí kontrolovať svoj pohyb. Splínulo dole, neponáhľať sa a hlavne si pozerať na 90 stupňový uhol. Netreba robiť malé kroky ani veľké kroky. Ako náhle človek spraví 90 stupňový uhol, tým pádom to tlačí cez petu a má stabilne jednu os. Dajme si ešte posledný cvik na kvadricepsy, predkopy. Dominika, prosím, ukáž. No, najčastejšie chyby sú, že to ľudia robia rýchlo. Tým pádom neprecítia ten sval poriadne. Ďalšia je neprimeraná váha, že precenia svoje sily. Odlepovanie sa od lavičky. No a posledný záverečný je rozsah pohybu, to znamená, nejdu až úplne do vystretia a tým pádom sval nedostane tú kontrakciu. No, to sú také najčastejšie chyby, ktoré vidíme. Tak tréning máme za sebou. Nohy sú veľmi dôležité, treba sa sústrediť hlavne na tie kolená, aby sme si ich neodpálili. A pokiaľ sa ti naše video páčilo, tak nás zdieľaj, lajkuj, komentuj a vidíme sa na budúce. Subscribe, čau!